Tak nástroj, ktorý budeme potrebovať, je 5 mm imbus. Ten nám treba na odmontovanie brzdového prasiatka. Potom buď 10 mm kľúč, takýto račňový, alebo nástrčkový, to už je jedno. Kladivo gumenné, ktoré vlastne nepoškodí tie šroby. Momentový kľúč, samozrejme, ten až nakoniec. Nejaký čistič brzdový na vyčistenie vazelíny, zvyšku vazelíny, ktorá bude vnútri. Potom olej, vlastne, ktorým budeme nahrádzať tú vazelínu, aby to teda pekne mazalo. Striekačku použijem ako odmerku a potom nejakú handru a nejaké papierové vreckovky. V prvom rade dáme dole koleso. Oska sa používa tak, že sa zatlačí táto časť a o štvrť otačky potočí. Ostane zaseknutá. Teraz ju môžeme bez problémov vyťahnuť. Ďalej v podstate budeme dávať celú túto časť dole, čiže tú čiernu, tie lower legs. A tým pádom asi každému dojde, že brzdu musíme odmontovať, čiže 5 mm imbus a povolíme brzdu. OK, úplne treba vyšrobovať. Dajte pozor na podložky, aby ste ich potom vrátili v pôvodnom poradí. Čiže teraz odmontujeme ten držiačik kábla. Dajte pozor, aby ste to nezlomili, lebo je to tak kyterné. OK. Ďalší krok bude, že očistíme celú vidlicu, aby keď to budeme rozoberať dávať dole, sa nám ten bordel, ktorý je vlastne usadený či už na tých tesneniach alebo hoci kde, nedostal dovnútra a nepoškrabal nám niečo. Čiže jednoduchým čističom. Čiže ďalší krok bude odstránenie ovládača reboundu. V podstate je tam len nasunutý, čiže ten len zosunieme dole. Tak. A ešte tam jedno malé tesnenie, ktoré treba opatrne dať dole. To budeme ešte potrebovať. Šup. Keď máme, môžeme vlastne odskrutkovať obidva šrobiky. A použijeme 10 mm kľúč. Nemal by to byť nejak silno. Hop. Už je. Vyskrutkujeme a necháme ešte tam. Takisto druhý. Šup. Vyskrutkujeme a necháme ešte trošku zacrutkovaný. A teraz si zoberieme kladivo. Dôležité je, aby kladivo malo gumennú časť, čiže netrieskame do toho nejakým oceľovým kladivom a vlastne tým úderom odpojíme tie spodné nohy od tých vnútorných. Hop. Odskrutkujeme skrutky. Pozor, je tam aj podložka, aj matica, čiže dávať pozor nestratiť. Takisto aj na druhej strane. Teoreticky by to malo ísť pekne dolu, čiže skúsime. Hop, a je to dole. Môžeme vidieť, že v podstate vo vidlici nie je žiadny olej. Je tam len vazelína. Zase pozor, tesnenia na spodných nohách, ktoré vlastne priliehajú o vrch. Tá spodná časť vidíme, že je v podstate suchá, nakoľko Santur tam nedáva žiadnu tekutinu, teda žiadny olej, ale vazelíny tam je požehnanie.
Čiže teraz všetko očistiť a môžeme ísť na to. Okay, čiže aby sa nám lepšie robilo, dal som dole aj ten blatníček. Predtým vlastne ako pôjdeme čistiť tesnenia a vnútro, tak treba dať dole tieto vlastne prúžinky, ktoré pritlačajú to tesnenie. Okay, čiže keď máme ako tak vyčistené, tak môžeme začať skladať. V podstate chcem premazať túto také penové tesnenia a na to použijem trochu toho oleja, čiže tam trochu nastriekam, aby boli pekne namazané. Predtým ako dáme v podstate tú spodnú časť späť, tak trošku namažem aj tieto tesnenia, ktoré sú dole. Neviem potom ako, keď sa pritiahne vidlica, že či sa tam k ním dostane ten olej alebo nie, tak pre istotu. Okay, čiže vrátime pružinky späť na tesnenia. Zase opatrne, aby sme niečo nepoškodili. Keď máme pružinky vrátené na tesneniach, tak v podstate môžeme vrátiť spodnú časť späť, opatrne. OK. Prestrčil som šroby a to len z toho dôvodu, aby som videl, že mi to sedí. Teraz čo budeme vlastne musieť urobiť, je, že otočíme bajk a nalejeme olej zo spodu. Čiže teraz som to otočil. Trošku to podvihneme, respektíve vysunieme. A konkrétne do tohto modelu sa dáva 15 ml, čiže ja mám striekačku 5 mm, tak dám 3. Ak to niekoho zaujíma, použijem RockShox High Performance Suspension Fluid a označenie 15 2VT. Podľa mňa si treba vyskúšať, keďže výrobca tam dáva vazelínu, že ktorý olej bude najlepší, tak vyskúšam tento a potom uvidím. Čiže dáme 3 striekačky do každej nohy. OK. 1. A toľko isto do druhej. Zatlačíme nohy opatrne späť, aby sme nepoškodili závit. Čiže postup zase rovnaký. Podložku vrátime, matku. Treba dávať pozor na stranu, kde nie je rebound, ide tá matka, ktorá nemá ten zárez pre tú gumičku. Čiže veľmi jednoducho túto zašrobujeme tú štandardnú. Dotiahneme prstami, koľko to ide. Na druhej strane vlastne spravíme to isté. Tam ide tá matka, ktorá už má zárez na gumičku. Na druhej strane sa vám môže ten závit trochu schovať, čiže stačí len trochu zatlačiť na vidlicu, aby sa takto vysunul. Dáme podložku. Pritiahneme matku. Zase prstami, koľko to ide. Teraz môžeme už povoliť, vlastne tam potom tá matka si už dotiahne tú nohu tak, koľko bude treba.
No a samozrejme dotiahneme momentovým kľúčom, konkrétne tento typ sa doťahuje na 6 Nm, čiže môžeme dotiahnuť. Môžeme doťahovať z jednej, z druhej strany, vidíte, že na tejto strane už to 6 Nm. Posledný krok vlastne vrátime gumené tesnenie, opatrne a vlastne otočný regulátor reboundu sa len zacvakne. Tak, a máme hotovo. A ešte som v podstate vrátil brzdu na svoje miesto, blatník, koleso, vycentroval brzdu, ale v podstate je veľmi jednoduchá vec. Dúfajme, že to pomôže, dám vám vedieť, ako sa to bude správať na traili, a ak by ste mali záujem pozrieť si video, ako sa upravuje progresivita na tejto vidlici, tak vám dám link niekde tu. A samozrejme, ak sa vám páčilo video, tak dajte like a subscribe. Dík, čau.